jeden nepodarený experiment. Rozpúta peklo. Mýlim sa, alebo je oveľa väčší? Áno, je oveľa väčší. Ide o isté genetické úpravy. Prejavuje agresivitu, ktorá je u tohto druhu nevídaná. Teraz prichádza čas. Tohle pobehuje ešte ďalší váš vedecký experiment. Skrotiť zúrivé monštrum. Podľa ich smeru dráhy mieria oba zvery do mesta. A zvíťaziť v súboji. Davis, tam v rieke je niečo obrovské. Naozaj veľkých zvierat. Tak to je zlé. Dwayne Johnson. George! V akčnom trháku. Jasné, lietajúci vlk. Znenie. V pondelok o 20:30 na Daito.